Martin Andrej přidal rozhodující pátý bod proti LTK, tak jaké jsou pocity? Tak a určitě to vždycky lepší, když se vyhrá jako prehrá. A já jsem v podstatě teraz po přípravě vlastně tvrdé, kde jsem veľa nahrál a veľa natrénoval. A jsem naozaj rád, že to, co jsem natrénoval, jsem dokázal predviesť aj v zápase. A pre mňa sú takéto zápasy veľmi dôležité, lebo som nemal moc dobré obdobie minulý rok a každý vyhratý zápas sa pre mňa počíta a je to super pre mňa sebavedomie a pre turné na začiatku roka. Co sa ten samotný zápas, jak ste ho videl? No tak ja som sa snažil prevzať aktivitu od začiatku, čo sa mi posledne darilo, tlačil som Šafrca a on trošku nestíhal, nebol v pohode, ja som veľmi dobre seroval, čo tiež určite prispelo k tomu, že to v podstate išlo tak hladko a som naozaj rád, že som v podstate takýto solidný výkon podal a teším sa z toho. Vy ste měl vybrať ten rozhodující moment, tak který by to byl? Tak rozhodující moment tam nebol asi žiadny. V tomto zápase rozhodujúce bolo dosť podľa mňa, že som si veľmi dobre držal ten servis a vlastne to prispelo k tomu, že to bolo takto na 20. Co Václav, aký to bol soupeř? Tak my sme kamoši, veľmi sa dobre poznáme. Mali sme aj spolu extralígu párkrát na Slovensku. Takže hrali sme ale síce prvýkrát teda. A som rád teda, že to bolo pre mňa víťazne a prebehlo to, myslím, v kľude, žiadne bitky, žiadne problémy, hádky. Takže som rád, že som pridal ten bod na rozhodujúci bod pre nás a vyhrali sme. Ten závěr, poslední míček, jste zahral asi hodně těsně, Václav tam něco reklamoval, ale vy jste asi byl dost jistý, že jste šel rovnou na síť. No, tak byl jsem si jistý, lebo viděl jsem, že rozhodce to uznal jako dobrá a už rozhodcovia sa neopravují v takýchto případech, takže ťažko povedať, jaká byla naozaj, byla to sporná lopta, ale tak rozhodce je tam na to, aby to rozhodol a rozhodol můj prospech. Vyhrali jste nakonec 5-1, jste asi nečekali, že to bude tak, dá se říct, jednoznačně. Tak áno, v tomto je ten klubový v podstate tá liga špecifická, že môže všetky zápasy byť vyrovnané a celkové skóre môže byť takto jednoznačné, čiže my sme určite radi, že to dopadlo takto v náš prospech a teraz si môžeme skúsiť hrať štvorku. Tak jo, ďakujem a gratulujem.